Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Milí študenti, dnes sa budeme zaoberať nervovým systémom. Pozrime sa, tento pacient zomrel na náhle krvácanie do mozgu. Zistíme, kde krvácanie nastalo. Poprosím vás, aby ste prišli dopredu. Tam, už som tam. Najprv si povieme pár faktov o mozgu. V mozgu sú senzorické oblasti, spojovacie oblasti a motorické oblasti. Senzorické oblasti dostávajú impulzy z nervových zakončení, svalov, oči, uši. Áno, prosím. No nie, musíte si nájsť niekoho iného. Myslím, že dnes on lumen určite nestihne. Lumen! A toto bolo čo? Motorická oblasť. Impuls do života.